Volám sa Lucia Jasná, som sprievodkyňa terapie Tantra Cesta. Venujem sa terapeutickej tantre, práci s telom, práci s energiou, rôznymi energiami, prevažne to zdrojovou energiou, božskou energiou, alebo aj tou energiou života, alebo existencie, alebo vesmíru, akokoľvek to nazveme. Je to tá zdrojová energia, ktorá nás vytvorila, vďaka ktorej tu sme na tejto zemi a je to tá naša pravá podstata. A je to tá energia, na ktorú sa už dnes môžeme skutočne napájať a napájať sa na tú našu živosť, na tú našu pravú esenciu, na tú radosť, a na tú silu a na tú slobodu, ktorou sme. Ja keď som prvýkrát zažila túto energiu na šamanskej ceremonii s medicínou Bufo Alvarius, tak som bola v takom rešpekte k tej obrovskej sile, k tej farebnosti a k tej rozmanitosti, ktorú som zažila a bola som naozaj obrovskej pokore a cítila som sa taká malička, až kým som nepochopila, že ja ako tvorca si túto energiu naozaj môžem priniesť do života s určitou samozrejme pokorou a s určitou znalosťou a pomaly postupnými krokmi som sa učila čoraz viac do tejto energie uvoľňovať, dôverovať a prehlbovať to a všímať si, akým spôsobom tvorím, aké sú tam možno bloky, prekážky alebo strachy a čo mi to spúšťa prevažne hlavne v tele. Vždy som bola veľmi dobre ukotvená v tele, vždy som sa venovala a zaujímala o zdravý pohyb, telo. Veľmi to dávalo vždy zmysel mať zdravé, silné telo a dáva mi to zmysel doteraz. A to, čo mi neskôr prišlo do života, bola slabá psychika a psychické problémy. Mala som úzkosti, takže som to musela riešiť, neustále sa zhoršovali, myslela som si, že je to z práce, že je to vyhorenie z práce, ktorú som mala. Ja som robila totiž 10 rokov v korporátoch dvoch amerických, mám ekonomické vzdelanie, viem anglicky, francúzsky, pracovala som 10 rokov v americkom prostredí s francúzskými zákazníkmi. Takže to bolo skutočne veľmi náročné, ale aj veľmi zaujímavé obdobie a pripisovala som svoje úzkosti predovšetkým tej práci, tomu rýchlemu tempu a zvyšujúcemu sa tempu, a len neskôr som prišla